Končí nám ďalší týždeň na finančnom trhu. Videli sme zaujímavé pohyby. Poďme sa pozrieť na to, aké tie pohyby boli počas dnešného dňa, vôbec celého týždňa. Zhrnutie začneme. Samozrejme upozorníme to, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové. No a poďme sa pozrieť priamo na platformu, kde vlastne vidíme, že týždeň aj napriek tomu, že bol pozitívny, tak končí stratami. Končí stratami nie len na Forexe, ale aj na akciách. Tu v podstate vidíme euro, že minulý piatok bolo veľmi prudko vypredávané, avšak support na úrovni 2.8 vydržal. 2.8 figura bola úroveň, ktorá držala, v podstate ani nemusela držať. Rovno od pondelka sme videli vykupovanie euro-dolára, čo naznačovalo slabší, mierne slabší americký dolár a rast eura. Až maximum 1.30, ktoré boli dvakrát testované. Jednak to bolo v stredu a jednak to je dnes, obidvakrát opäť neúspešne. To znamená, že euro počas týždňa do strany v podstate oscilovalo okolo úrovne 1,29, tam by sa to mohlo aj uzavrieť počas tohto týždňa. No a naznačuje to to, že finančné trhy, aspoň čo sa týka Forexu, si vybrali prestávku pri tom klasickom posilňovaní amerického dolára a jednoducho videli sme slabší dolár. No a podobne na tom je aj britská libra, kde vlastne vidíme, že počas týždňa oslabovala a k koncu týždňa sme videli konsolidáciu, to znamená opäť je zhruba v strede toho obchodného pásma, ktoré sme mali počas týždňa. Dôvodom pre pokles britskej libry boli najprv zlé čísla z Veľkej Británie, ale ako vidíme, libra sa dokázala odraziť vyššie, možno práve aj na základe toho, že americký dolár postupne oslaboval voči väčšine mien. Avšak tam, kde americký dolár získaval aj naďalej, to bol austrálsky dolár, ktorý sa tiež možno obchoduje nie úplne pri minimách z týždňa, ale rozhodne sa obchoduje so stratami. Vieme, že austrálsky dolár nedokázal sa udržať nad úrovňou 0,98 a počas týždňa klesol nižšie o viac ako 1%. Momentálne sa obchoduje síce stabilne, ale aj tak na úrovniach nižších. A jednoducho to, že máme väčšie klastery vyššie, naznačuje to, že austrálsky dolár môže mať problémy aj v ďalšom období. Podobne na tom novozelandský dolár, v podstate graf vyzerá takmer rovnako. No a tým najväčším pohybom na trhu bol japonský jen, ktorý testoval síce nové maxima, ale čoskoro potom sa zrúbal nižšie o dosť veľa, z úrovne 103,60 až na momentálne dno, že testuje svoje minima na úrovni 101. Nachádzame sa trošku vyššie, ako je kľúčový support 100, avšak naznačuje to to, že japonský jen môže možno konsolidovať veľkú časť svojich strát, teda dolár jen svojich ziskov, práve kvôli tomu, že akciové trhy v Japonsku sa stali počas posledných dvoch dní veľmi náchylné na výber ziskov zahraničných investorov. Takže to, čo sa momentálne v Japonsku deje, to je to, že zahraniční investori vyberajú zisky a skutočne vidíme, že sa to prejavilo najmä na japonskom akciovom indexe Nikkei, ktorý ešte na začiatku týždňa sa obchodoval okolo rovne asi 15 200, narastol na 16 000 a odtiaľ sme videli veľmi silný výpredaj viac ako 10% až k súčasnej úrovni 14 200, kde vlastne oscilujeme okolo tých minim, takže podobne ako japonský jen. Tam nie je v podstate žiadny veľký rozdiel, vidíme, že tam je korelácia takmer 1:1, japonský jen a Nikkei, jednoducho obidve sa obchodujú veľmi podobne. No a samozrejme dôvod je jednoduchý, ako náhle začal japonský jen oslabovať, znamenalo to, že firmy, ktoré exportujú, majú väčšie zisky, ako náhle firmy, ktoré exportujú, majú väčšie zisky, tak sú atraktívnejšie, tým pádom rastie akciový trh, no a tým pádom opäť, keď rastie akciový trh, je zaujímavejší pre zahraničných investorov, ktorí nakupujú americký dolár, predávajú japonský jen, jednoducho tie peniaze tlačia do akcií, tie opäť rastú a tak ďalej, to znamená, že vzniká veľká bublina a tá bublina konečne po dlhom čase praskla. No a praskla zatiaľ tak, že japonský jen je dole nejaký 10%, ale nie je to pravdepodobne ešte konečné slovo, ako vidíme pri tom, ako sa obchoduje pri svojich minimách.
rovnako teda aj dolár jen. Takže to je to, čo stojí za poklesom japonského jenu, avšak horšie, že predávajú aj japonské dlhopisy, čo už naznačuje to, že ten problém môže byť ďaleko siahly a centrálna banka môže stratiť situáciu spod kontroly, akú má. Zatiaľ však, pokiaľ japonský jen posilňuje, je to dobré, problém bude, keď budú klesať akcie a japonský jen bude oslabovať. To bude situácia, ktorá bude nielen začiatkom konca Japonska, ale myslím, že tam už sme, ale ktorá bude potvrdením toho, že ten koniec sa blíži. Tam ale však ešte nie sme. Tento týždeň sme videli nielen pokles na carry trades na japonskom miene, ale aj na švajčiarskom franku. Jednoducho švajčiarsky frank najprv narastol, bolo to po slovách guvernéra švajčiarskej centrálnej banky spolu s Medzinárodným menovým fondom, ktorí vlastne podporili to, že Švajčiarsko môže možno zaviesť negatívne depozitné sadzby, možno môže zvýšiť PEG. Jednoducho tieto slova spôsobili vystrelenie franku nad 1,26, ale ako vidíme pri tej likvidácii carry trades, frank testuje svoje minima z asi hodinový graf a sú to minima z tohto týždňa. Takže tohto týždňové minima napriek tomu, že sme mali veľmi slušný nárast na úroveň 1,26. Čo sa týka akcií, tak tie nemali dobrý týždeň, pretože vidíme, že DAX otváral vyššie, dosiahli sme nové maxima, ale tie samozrejme boli vypredané s tým, ako klesol Nikkei, to znamená, že japonský akciový index a výber ziskov tam stiahli akciové indexy po celom svete, jednak to bol Nikkei, a jednak to bolo S&Pčko, vidíme, že S&P reagovalo veľmi pozitívne, reagovalo pozitívne na slova Fedu, na FOMC, na Bernankeho, ktorý povedal to, že najprv sklamal trošku akcie tým, že jednoducho už v júni sa môžu stiahnuť stimuly, môže sa obmedziť veľkosť pravidelného kvantitatívneho uvoľňovania, ktoré je 85 miliard mesačne, ale hneď dodal, že samozrejme to bude závisieť od dát a mnoho ďalších analytikov alebo komentátorov dodáva, že očakávajú možno v septembri, októbri, novembri, decembri, jednoducho na konci roka prvé kroky Fedu, dovtedy nie. Avšak to už znamená to, že Fed bude prispôsobovať svoju monetárnu politiku dátam. Vnímanie dát investormi bude iné, pretože tým pádom, pokiaľ dáta doteraz boli dobré, tak podporovali akciový trh v raste. Teraz, pokiaľ dáta budú dobré, budú podporovať to, že Fed môže stiahnuť stimuly, to znamená pokles akcií. To sme videli aj dnes. Videli sme to napriek tomu, že čísla z nemeckej ekonomiky IFO vyšli pozitívne. Videli sme prepad na DAXe, ale samozrejme DAX je niečo trošku iné od amerických akcií, ale vieme, že akcie chodia v globáli, ale hlavne sme videli dobré čísla durable goods, to znamená trvanlivých tovarov z Ameriky, ktoré podporujú rast HDP, vyšli veľmi, veľmi pozitívne, prinieslo to opäť iba výpredaj akcií. To znamená, lepšie čísla pre Fed znamenajú spomalenie stimulov, to znamená nižšie akcie, takže práve preto teraz taká divoká reakcia, no ale zdá sa, že momentálne si akciové trhy nachádzajú svoje dno. No a môžu pravdepodobne končiť týždeň rozhodne nie na maximách, určite so stratou, ale pravdepodobne na pokojných úrovniach nad svojimi minimami. Čo sa týka drahých kovov, tak tam je situácia o niečo lepšia, pretože zlato aj striebro reagovali pozitívne a reagovali pozitívne preto, lebo doteraz trpeli pri tom, ako všetci investovali do akcií, teraz nastáva pravý opak, čo podporuje drahé kovy. Ak akcie nebudú rásť, drahé kovy budú stabilné, môžu tiež rásť, naopak, ak akcie budú rásť, tak drahé kovy opäť budú testovať svoje minima. Takže tam treba byť opatrný. No a čo sa týka ešte možno nejakých ďalších komodít, ropy, tak tam sme videli pokles, ale poďme ešte si pozrieť prezentáciu. Kde si vlastne ukážeme to, že dnes akciové trhy celá v červenom, rovnako ako počas týždňa, najviac klesá španielský IBEX a DAX, alebo v podstate aj IBEX a DAX sú asi najhoršie indexy počas dnešného obchodovania. Nie sú tam žiadne veľké dôvody, vidíme len to, že je to situácia, kedy sa likvidácia aktív prejaví práve pri indexoch, ktoré vyzerajú zdravo, myslím teda konkrétne na DAX. Čo týka Forexu, najsilnejší dnes opäť japonský jen. Nikto nechce, aby bol silný, všetci chcú, aby bol slabý, avšak výber ziskov na Nikkei spôsobuje to, že vidíme slabší jen. Jednoducho, dnes sme videli veľmi veľký objem na akciovom trhu, bol väčší alebo porovnateľný
už nebavím si presne to číslo, ale bol veľmi porovnateľný s tým, čo sa dialo na Fukushime, jednoducho veľké uzatváranie dlhých špekulatívnych pozícií. Rovnako švajčiarsky frank veľmi silný, opäť likvidácia, carry trades. To, čo je najslabšie, je austrálsky dolár počas dnešného dňa, je to novozelandský dolár, jednoducho komoditné meny pod tlakom Austrálie, hlavne kvôli tomu, že sme videli problémy na austrálskom akciovom trhu, rovnako ako v Japonsku, problémy hlavne v bankovom sektore. Sa týka komodit, tak vidíme komodity dnes opäť negatívne, v podstate keď si zoberieme za celý rok, tak je iba pár plusových komodit, najviac samozrejme zemný plyn, potom je tu niečo na paládiu a niečo na soji, ale vidíme, že tie poklesy sú veľké, najviac samozrejme na striebre, potom na zlate a na hliníku či medi. Meď môže mať, ako sme písali, veľký problém už najbližšie mesiace, pri tom ako čínsky regulátor obmedzuje to, aby Čína sa využívala, aby meď sa využívala naďalej na špekulácie, to môže meď poslať ďalej aj teda nižšie a možno prudko nižšie v najbližších mesiacoch. Takže tam treba pripravený na nový vznikajúci trend. Takže to je od nás zhruba všetko, čo sa týka tohto týždňa. Ja vám ďakujem za to, že ste nás sledovali. Verím, že sme vám dali veľa zaujímavých informácií, nie len ja tu, ale aj chalani v spravodajstve. Prajem vám príjemný a oddychový víkend. A budem sa tešiť opäť na nové pohyby počas nasledujúceho týždňa a verím, že ich využijeme. Majte sa pekne, do počutia.